Bohdan Mitra a jeho rozhorávka, lopta zapadla k pravej zrni, Dejan Iliev bol v tomto prípade prikrátky. Diogo, veľmi presne vlastného spoluhráča. A toto je priestor pre domáci, výborná prihrávka na Milana Ristovského. Herná situácia 1-1, uvidíme, čo Ristovský vymyslí. Posúval si loptu na praváčku a to je krásny gól, ktorý padá v 39. minúte. Milan Ristovský. Vida. Zdivkovič. Zdivkovič si zasekol Kolvajka, prihrávka na Mateo Vidu a nádherný gól, ktorý zaznamenáva po svojom príchode na trávnik Matej Vida. Sa Nitriania tlačia dopredu, Chobot to má na strelu a vyrovnáva na 1-1 v 71. minúte. Dostali do pokutovú zónu, technická strela, to bol nádherný gól, ktorý prichádza v 78. minúte. Prekvapivá strela, ktorá zapadla presne tam, kam mala. Tu nás sa pozeráme na to, na strelca vyrovnávajúceho gólu. Ale ju potrebujú Trenčania dostať do bezpečia. Ante Rogulič úredne zariskoval. Napokon to nedopadlo pre ne úplne ideálne. Ešte Divkovičov pokus. Kalmár dáva gól! Trenčania teraz dokázali pekne Michalovských hráčov vykombinovať a môžu vyviesť loptu z vlastného, pekne z vlastnej polovičky. No, Van Kessel, ten naberá rýchlosť, Van Kessel stále a toto vyzerá na faul. A Van Kessel napokon zakončuje, aj keď bol faulovaný Červákom a v 60. minúte dostáva dnešný duel nový náboj po tomto naozaj fantastickom sole Gina Van Kessela. Zaciel Kolesár. Martin, teraz Peter. Zostalo okolo Vesíka. Tu sa otvára priestor Hovanisiana, ktorý ide sám. Hovanisian má ešte aj Danka. Hovanisian individuálne a dáva gól na 2-0. Fabri to skúšal ľavou nohou, do zakončenia sa mu vložil Diaz. Davis, jeho vonkajšok, ktorý vymietol pavučinu brány Dominika Holeca. A Dunajská Streda na začiatku 22. minúty ide do vedenia 1-0. Maur. Mal to na ľavú nohu, tak radšej to odovzdal Demirimu a videli sme jeden z najkrajších gólov v tom mesiaci. Demiri bude určite kandidátom na gól októbra.
priame ohrozenie alebo strieľaný center. Mahdui to skúsil priamo na Kirovú bránku a pozrite sa, aký gól z toho bol v 75. minúte. Ďalšia lahvotka v podaní trenčianskeho tímu. Ale teraz určite nebude mať čisté svedomie ani golman Matúš Kýra. Stále Janošík, už to má pripravené na pravačku. Jeho technický obstrel a videli sme, trúfam si povedať, že s určitosťou najkrajší gól tohto kola. Lukáš Janošík a jeho presný zásah číslo 2 v tomto zápase. Janošík si mohol vybrať nabiehajúceho Demiriho, ale rozhodol sa, pozrel sa, ako stojí brankár Pindrok. Pošlem to tam do šibenice. Prvá možnosť pre trenčiansky tým. Center do pokutového územia, ktorý končí v sieti v 21. minúte. Tak pozrite sa na to, čo sa podarilo Rubenovi Ligeonovi. Náš číslom 29 na chrbte Ruben Ligeon centroval do pokutového územia. A napokon z toho bol prekvapivý gól sieti Matu. Daniel. Ale Erik Daniel. Lopta na Šporára, ten dáva gól. Strážil proti Gulášovi, Tavares, Dangubiča má v pokutovom území, Tavaresová prihrávka, ale bola zrazená, napriek tomu elegantné nožničky, ktoré vystrihol Alex Sobčík a Spartak Trnava vyhráva 2-0. Perfektne zrealizované v podaní tohto 22-ročného útočníka a dnes by plný bodový zisk Spartaku už nemal. Ešte raz tá situácia, Dangubič sa k zakončeniu hlavou cez Farkaša nedostal, ale lopta sa dostala ku Sobčíkovi a tento dokázal akrobatickým spôsobom usadiť presne k žrdi nitrianskej brány. Snaží sa ich samozrejme chopiť tým najlepším možným spôsobom. Dangubič ako tank teraz šiel do súboja, prestrčil loptu Tešiovi, Tešia na Rafaela Tavaresa a tento trafil veľmi neomylne, veľmi nekompromisne. Trnava odskakuje do trojgolového vedenia a v týchto chvíľach to vyzerá s Vionom veľmi zle, pretože snaží sa tvoriť, snaží sa držať na útočnej polovici, ale potom prichádzajú takéto veľmi rýchle a veľmi úderné trnavské protiútoky, ktoré dostávajú. Čo je pozitívom, prvá žltá karta prišla prakticky v 80. minúte. Teraz zaujímavý center a gól, ktorý strieľajú hostia Mateusz Zachara. Zúžitkoval parádny center, ktorý mu tam naserviroval Patrik Abraham. A predsa len to ešte môže byť dráma. Mateusz Zachara, autor gólu, ktorý znamená veľa. Tu ešte raz najmä výborná orientácia Abrahama. Skvelý center za dvojicu.